Spoločensko-ekonomické zmeny a rozvoj demokracie po novembri 1989 priniesli aj zmeny v postavení dopravného podniku. Menia sa priority a spôsob financovania mestskej hromadnej dopravy. Dochádza k prudkému poklesu štátnych dotácií, najmä vo vzťahu k cenám vstupov. Situácia sa rapídne mení v roku 1996, keď dochádza k transformácii dopravného podniku na mestskú akciovú spoločnosť DPMK a.s. Stabilizovali sa dotácie zo štátneho rozpočtu a väčšia zodpovednosť za dotovanie mestskej hromadnej dopravy prešla na mesto. Keďže rozpočet mesta nedokázal kryť prudký nárast cien vstupov, došlo k výraznému zvýšeniu cien cestovných lístkov. Ak v roku 1991 stál jednorazový cestovný lístok v prvom pásme 2 koruny, v roku 2001 stál už 12 korún. Napriek zvyšovaniu ceny lístka hromadná doprava nestráca na svojej dôležitosti. Je stále najlacnejším spôsobom prepravy osôb v meste. Je najekologickejšia. Ak by prestala fungovať, mesto by zažilo kolaps. Neustále narastá počet individuálnych motoristov, prejavuje sa nedostatok parkovacích plôch a znižuje sa priepustnosť ciest. Aj preto význam mestskej hromadnej dopravy a jej modernizácie narastá a je nevyhnutnou súčasťou rozvoja mesta. Snaha o riešenie prehustenej dopravy v meste a jej ekologizácia vyústila do vybudovania tretej trakcie trolejbusovej dopravy. Po električkách a autobusoch začínajú od roku 1993 premávať v meste trolejbusy. V prvej etape trolejbusy spojili sídlisko Dargovských hrdinov s centrom mesta. V druhej námestie Maratónca mieru s námestím Osloboditeľov. V tretej a štvrtej etape sa dobudovalo prepojenie na sídlisko Terasa, KVP a Myslavu. A tak v roku 1999 došlo k prepojeniu centra s najvýchodnejšími a najzápadnejšími sídliskami mesta. Asi najvýznamnejšou modernizačnou akciou s veľkým dosahom na ekonomiku bola prestavba meniarní na diaľkové ovládanie. Týmto dopravný podnik ušetril viac ako 40 zamestnancov, ktorých využil na skvalitnenie dopravnej činnosti. Chod meniarní kontroluje dispečer priamo z elektrodispečingu v podniku a v prípade poruchy posiela na miesto poruchy zamestnancov. V roku 1990 bolo dané do prevádzky nové umývacie centrum, ktoré slúži všetkým druhom cestných motorových vozidiel.